Mierny pocie, a zapatrujemy. Pawlinka już nie bojcie się. Narodził się Jeziszko. Ojciec, znajdziecie ho w jasliczkach na sławę. a zatańczycie nam. Tak, zatańczycie nam. A za domczek chodzi. Oni to mają opatrzne tak troszkę. Dziewczata to wyglądają. A za domczek chodzi. Krasny. Ovečky sem poďte. Dobre, vy sa postavte, postavte sa. Postavte sa na kuško. Tátu. Pekne to postavte, Ovečky, chodte za nimi. Ovečky. Aďo. Na kolienko a hovor. Ježiško, Nahlas. ja ti oferujem jablčko, aby si nezabudol na moje srdiečko. Tak, a choď tam na kolienko. Ježiško, ja ti oferujem hrúbe síra, aby si nezabudol na moje ovečky, keď budú bohatí. Ježiško, ja ti oferujem takú veľkú kolbasu, že sa do nej štyria. Opášu. Nahlas hovorte, nebojte sa, pôjdeme to tam. Po konce. A nahlas, dobre? Nahlas hovor. Lebo Mikuláš vás nepočuje. Ježiško, ja ti oferujem čiapku smívak, aby si nepovedal, že som šívak. Eva. A ovečky sem príďte. Ovečky. Stajne. Teraz vy idete. Prvý ide Bránko. Bránko, len ide Lukáško. Tak. Len. Dobre, stačí. Tak. Poď sem, z tej strany. Poď. A hovor. Ďalekej. Krajiny ideme k vám, ďaleka nesieme novinu vám. Čo sa tejto noci Dalo, nebo svetu svetlo dalo, dobrá. novina šťastná novina. Polož to tak a poklon sa. A opačne to polož. Opačne. Tak. A prejdi sem z tej strany. No. A teraz nahlas hovor. Nahlas hovor. Luky. On sa pozerá na neba. Aniel spieva. Pri kolíske Ďalej. je
zrazu blízke. Privítajme pacholiatko, Čas zázrakov trvá krátko. Poklonka. Na poklonka. A ten poklonka. No, hovor. My traja králi ideme k vám, šťastia zdravia prajeme vám. Šťastia. Zdravia dlhé leta, My prišli k vám. ďaleka. Poklonka. A teraz prišli. Narodil sa. Hovor. Narodil sa. Sa